aké sú vaše očakávania do novej sezóny? Po novej sezóne očakávame, že dievčatá sa budú herne kvalitne zlepšovať, že budú prinášať znova radosť divákom aj nám funkcionárom a že by sme sa mohli umiestniť tam niekde v strede tabulky v Hilky. Myslím si, že kolektív, ktorý zostal v podstate pohromade okrem Moniky Rajnohovej a Selmy Blažekovej, posilnil sa o Sekeovú, Pastorkovú, ako aj niektoré iné dievčatá, ktoré prídu na hosťovanie z Bytče, že kvalita je dobrá a že budeme sa mať na čo tešiť počas celej sezóny. Kedy začína nový ročník VHL? Nový ročník začína v podstate hneď prvý septembrový víkend. Prvé kolo hráme už piatok ako predohrávku z Veselí nad Moravou a druhé kolo už privítame doma majstra Slovenskej republiky, víťaza Vilky minoročníka, víťaza slovenského pohára Juventu Michalovce. Ako bude prebiehať letná príprava? Letná príprava v podstate začína 17. júla do konca augusta. Pripravovať sa budeme vo vlastných podmienkach v Trenčíne využitím rôznych športovísk a terénu s tým, že sa zúčastňujeme turnaja v Bánovciach nad Bebravou. Robíme už tradičný turnaj Memoriál Ernesta Brosku, ktorý bude 26. 27. augusta, ako aj ďalšie prípravné zápasy s supermi v Hill, či už z Českej republiky alebo zo Slovenskej republiky. Okrem hrádsky zmier nastali aj nejaké v realizačnom stafe? V realizačnom týme máme zmenu v trénerovi, kde sme sa už minulý rok na konci sezóny rozlúčili so Zdenkou Rajnohou, ktorá robí hlavného trénera regionálneho centra Hádzanej. Z tohoto dôvodu nemôže vykonávať funkciu žiadného iného trénera družstva. A máme jej nástupcu, je to Michal Hradil z Považskej Bystrice, ktorý pôsobil v Taliansku, trénoval v Bytči, v Porube a naposledy Litovel mužov v Českej republike.